celý. Pekne robháči. Áno, ty si si dneska zobrala bratčekovho maca, že? Kde maco? Kde je? Fuj, priateľia, som úplne spotená, zničená, lebo sme v starom meste teraz zostali. Nášho tata sme vyhostili pri Eurovej. Hovoríme si, že však môžeme ísť raz aj len my same baby. Tak to ma asi lepšie uvidíte. Môžeme ísť same len my baby. Nepotrebujeme ho mať stále za zadkom. Takže sme ho tam vysadili, nech si robí svoje chlapské veci. A my sme sa vybrali do Bibiany, ale tu v starom meste sme zabudli zabočiť. Tak teraz sa tu drncujem po takej zvláštnej cestičke, ktorou som hádam ešte ani v živote nešla. Je tu nejaká aula Benedikta, neviem ktorého. A toto niekde musíme sa dostať. Tu už je kostol, tak hádam sa tam za chvíľku doteperíme. Víte čo, tento kočík nový je fantastický, lebo je veľmi ľahký a spratný. A celkom dobre sa s ním aj jazdí aj všetko. Ale takýto terén naozaj oveľa lepšie zdolával ten náš Nio. Ten prvý kočík. Tomu musím nechať, že ten naozaj išiel ako po masle. Takže sme vám zostali. Ako sa ona... A teraz sa nesmieš. Prečo sa teraz nesmieš? Tak, zvládli sme to. Bibiana pred nami. Áno, tam je Hálko. Áno, tu je. Vítajte. Áno, ideš hore. No, hači, Juro. Aj tuto môžeš na žltú. Poď tu. Namiesto toho, že by si urobila hači, to presúvaš. Taký by ti bolo treba domov, čo? No, tam je žirafa. Tu je cica. Žirafka. A tu je šloník a tie žirafka. Stali, kde je maco? Tu je maco, áno. A toto je diviak. Diviak a zajo. Nasleduje kaligrafia, krasopis. Môžeš ísť, nech sa páči. Čo to tu je všeličo? Môžeš aj takto pretáčať. Nie, teba viacej bavia tieto, že? No poď, skúsiš spraviť väžbu. Daj. Tak, teraz ďalšiu. Teraz túto daj hore. Skáči. Tak, ešte jednu. Jednu. Tak. No to je niečo pre nás. Pucle. Ďalšiu.
Ďalej, ďalej. Ďalšiu. Ja by mohla ísť sem. Ja by mohla ísť zase sem dole. Ešte dve. Čo? A poslednú. Tam dáš poslednú. Tuto trošku vyššie. No, to je niečo pre nás, magnetky. Zober a daj dnu. Výborne. Tak. Príjemný deň, priatelia, z bratislavského starého mesta vám prajem aj ja. Pravdepodobne ste sa už videli s Aďou a so Stelou, pretože oni dve si urobili taký babský program a išli do Bibiany. No a ja som bol zatiaľ v Eurovej, bol som vybaviť administratívne veci, pretože sme mali nejaké resty, čo sa týka neodoslaných objednávok na tieto perfektné trička. Takže som to bol teraz vybaviť, no a som sa tam trošku popozeral, bol som sa pozrieť v Datarte v Elektre, pretože máme vyhliadnutý nový vlogovací foťák a bol som sa tam na neho pozrieť, či tam náhodou nie je vystavený, pretože on už je trošku staršieho dáta a už je tak menej dostupný. Takže bol som sa pozrieť, či tam náhodou nie je a nebol, ale zhodou okolností som tam našiel zase nejaký iný, ktorý je ešte očas trošku lacnejší, má tiež videa 4K, len si o ňom musím prečítať na internete, aký má objektív, akú má svetelnosť, aby to potom počas zotmenia nebola katastrofa. Takže si to doma všetko poprezerám a pravdepodobne si teda pôjdeme nejaký zadovážiť nový, pretože tento Canon, ktorý má teraz zo sebou Aďa, sami vidíte, že keď sa na neho natáča, tak ten display, objektív a celý ten obraz je proste škaredý, zaprašený, sú tam všelijaké flaky. Gulička tuto niekde je taká. Však to poznáte, určite ste to už videli. Takže je na čase si tak osviežiť trošku technický stav. Inak možno ste si všimli, priatelia, že zase sme sa dnes nešli kúpať. Ale to preto, lebo my sme mali do 12:00 skoro v našej dedine mraky. A taký studený vietor tam bol. A teraz sme došli sem do Bratislavy a zase sa tu varíme. Takže zase nás to trošku oklamalo. Som teraz túto kúsok od Bibiany. Tam tým smerom. Ale Ňufo a Steli tu ešte nie sú, asi sú vnútri, takže rozmýšľam, že si to obehnem na Hviezdoslavovo námestie, tam niekde lofnem na lavičku a počkám ich. Toto dieťa je neskutočne zaujímavé. Ona namiesto toho, aby kreslila tam s fixkami, tak ona každú jednu si zobrala, takto ju otvorila, potom ju zase takto zatvorila a vrátila naspäť. Teraz sme došli k voskovkám, to je taká veľká vosková stena. Ona namiesto toho, aby si zobrala voskovku a niečo si tu nakreslila, tak ona namiesto toho chce zobrať celý tento košík, hej, a prekladať jednu voskovku do druhého košíka a tak ďalej, hej. To je strašne zaujímavé, dieťatko. Nebaví ju kresliť, iba prekladať. A pozorovať. Čo, teraz už môžeme ísť. Toto si vybrala, tieto fixky. Ale to nemôžeme zobrať, to musíme vrátiť. Pozri, čo tu majú Steli. Pozri. Vlčko, to poznáš.
brať fixky, brať ich tam, tak, krásne. A poď skúsime vlčkou, pozri. Čo to robí? A točia sa, aj tohoto roztočíme. Aj tohoto roztočíme. Jej! To je super nápad, že si vlastne stále môžeš nakresliť iný ten kruh a stále sa ti to bude točiť na inú farbu. No poď, zvládneš to! Zvládneš to? Výborne! Super! A môžeš sa teraz šmiknúť. Hači urob? Urob hači? Tak. Máme ťa tu počka. Kde sa šmiknúť? Opsi. Kde sa šmiknúť? No poď. Steli. Poď. Tak poď spolu. Bravo, ideš to skúsiť ešte raz? Kukuk, chod sa ešte vrátiť, chod sa ešte vrátiť. Kukuk! No poď, zvládneš to najprv, jak sa bála, a teraz na to už došla. No ty si šikulda. Kde sa to Stelinka ocitla v aute? Predstav si toto. Tu je, že montážna linka, zóna dizajnu. A tak sme si takto vyskladali autičko. Steli ho teraz šoféruje. No čau tie dámy. Ahoj. Čo sa tu deje? Dieťa má 20 mesiacov a správa sa jak štvoročné. Lebo? Silou mocou chce byť tuto a už si stihla aj prišklipnúť prsty a napriek tomu nie, proste ona sama. Tak poď hore. Poď hore, poď. Steli, tak poď ku mne, poď, prejdeme si to po vlastných. Už sme doma, prišli sme domov z mesta, pretože posledné zábery na tom ihrisku ste videli, že Steli nemala svoju chvíľku a to trvalo aj doteraz, keď sme došli domov. Bola taká nervózna, uplakaná, tak teraz sa konečne ukludnila, bola chvíľku v bazene. Tak povedz na rovinu, že keď sme došli domov, tak celá dedina vedela, že sme prišli. Samozrejme, keď sme došli domov, tak celá dedina vedeli, že sme doma. Pretože to bol neskutočný plač. A tak na chvíľku sa teda ukludnila v tom bazeníku, teraz sa hrá s magnetkami, zvieratkami. Ja som si dal robiť pizzu, lebo ja som hladný dneska úplne strašne. Tak som si dal mrazenú pizzinu z Lidlu. Mali tam novinku, že Havaj. Tak som ju zobral a uvidíme, aká bude. Za chvíľku by mala byť hotová. Teším sa, chutím si na ňu. Na obale stálo, že 10 až 12 minút. Teraz je to tam len 5, ale pre istotu to skontrolujem. No to ešte nebude, ten sír vôbec není roztečený. Musím vám povedať ešte na mňa veľmi nezvyčajnú vec. Som si v posledných dňoch namotal na vodu čistú. Bez ničoho, bez bubliniek, bez citrónu, bez akéhokoľvek príchuťového charakteru. Ňufo kričí, že chválim. Ale musí byť 100% nastudeno vychladená, tak jedine vtedy som ochotný a schopný ju vypiť, ale ináč akože s tým nemám problém, tak som sa tak potešil, že som sa naučil trošku na vodu. Čistú vodu bol do mňa problém naliať, že som to musel mať aspoň s citrónom urobené, ale teraz posledné dni automaticky to do mňa ide. No váženkovci, tak toto je tá slávna pizza, teda idem ju rozkrojiť a ochutnať, ale ak chutí tak zle ako vyzerá, tak som urobil veľmi zlý nákup. Ale možno to je len zdanie. Uvidíme. Ukážem vám tú pizzu ešte raz na
dennom svetle, lebo tam bola už tma. Tak toto vyzerá. Skutočne to vyzerá umelo. Neviem, čo si očakal. Ochutnáme. Práva talianska. No, počkajte, ten ananás. Je to, tá paradajková, ten základ je taký moc kečupový. Není to také picové, ale skôr také kečupové, takže to je mínus. A z tejto série Deliciosa, tie pice, čo majú, tak je najlepšia tá mozzarella. Deliciosa? Jak sa to volá? Deliciosa, tuším, ne? Je ja najlepšia, je najlepšia tá s mozzarellou, táto je taká kečupová. Ale dobrú chuť, pokiaľ pápate, ja som bol strašne hladný. Tuto žena moja dostala po tomto kulinárskom zážitku tiež chuť na pizzu. Tak som hodil do rúry tú mozzarellovú, o ktorej som hovoril, že je najlepšia, a nahádzal som na ňu trošku šunky. A skutočne je najlepšia z týchto píc mrazených. Je tak? Je tak? Ja zapýtaš? Je, teba sa pýtam. No, tak keď je niečo iné žrať, tak dobre padne. Životný kontrast. Na jednej strane mesiac, na druhej západ slnka. Priatelia, rozlúčime sa aj s vami už dnes. Len vám chcem ešte dať do pozornosti súťaž na našom Instagrame Kvietkovci. Prebieha súťaž o 3 tieto superské, fajnové, kvietkovské, drahuškovské trička. Môžete si o ne zasúťažiť. Jediná podmienka je, že musíte mať Instagram. Všetko podstatné o tom, ako súťažiť, kedy bude losovanie a čo treba všetko preto urobiť, nájdete práve na našom Instagrame Kvietkovci. Takže sa bežte pozrieť, ak ste to ešte nevideli. Želáme vám veľa šťastia, dúfam, že sa zapojíte v hojnom počte. No a to je na dnes všetko. Tu sú moje baby. Lúčime sa. Dovidenia zajtra.